V nedeľu 8. marca sa Mestské kultúrne stredisko zaplnilo do posledného miestečka, aby si návštevníci vychutnali koncert čoraz populárnejšieho a kvalitnejšieho Fragile. V staronovom obsadení tri dámy a štyria páni predviedli, prečo ich obľuba neustále rastie. Ponúkli naozaj bohatý spevácky repertoár od gospelov cez jazz k známym svetovým hitom. Samozrejme, že zazneli aj slovenské a české piesne. Všetko v perfektných aranžmánoch s výraznými sólovými partami. Spevákom to jednoducho ladilo a niekedy bolo naozaj ťažké uveriť, že ich jediným hudobným nástrojom je hlas. Zvláštnou kapitolou je moderátorské umenie brania kostku. Jeho absurdný humor má logiku a na prvý pohľad prísny šéf dokáže neskutočne zaperliť. Salvy smiechu zneli nielen v hľadisku, ale i speváci na scéne sa očividne dobre zabávali. Preto sa netreba čudovať, že 2,5-hodinový program zakončili ovácie. Samozrejme, že sa pridávalo a dlhotrvajúci potlesk bol pre účinkujúcich zaslúženou odmenou. Ako sa u nás Fragilistom spievalo? Musím povedať, bez toho, aby som preháňal alebo nejak sa štylizoval do nejakého podlizačného tónu, musím povedať, že vždy sa nám to spieva fantasticky. Čo bolo pre Braňa Kostku, profesionálneho dirigenta pred 11 rokmi ako koníček, je dnes už statným koňom. Som chcel sa obrátiť k publiku, lebo vždy som stal chrbtom k publiku ako dirigent, tak a vždy som chcel hrávať v kapele. No, takže to sa mi všetko splnilo. A ako prebieha výber nových členov do skupiny? Nerobíme konkurz, lebo toto je tak špecifická činnosť, že môže sa na konkurze niekto javiť ako vynikajúci solový spevák, ale v konečnom dôsledku tu ide aj o tímovú hru a tam musí mať človek skúsenosti z nejakého ansamblového spievania alebo zborového spievania. Tých ľudí nie je až tak veľa, takže si ich tak vytipujem a potom si ich mapujem. Aj dnes ste prišli v staronovom zložení. Obmieniate často zostavu? Nemáme obsadenie, ktoré by sa zmenilo. Je len rozdiel v tom, že viacerí z kapely majú svojich alternantov, takže majú ľudia možnosť vlastne vždy vidieť trošku iné obsadenie nových spevákov, ale vsadených do takej zospievanej formy a sme veľmi radi, že to ľudí skôr zaujíma, ako že by mali s tým problém. Veľmi to akceptujú a to sa veľmi tešíme. Štvrté nesmierne vydarené vystúpenie Fragilu v našom meste je za nami. Pre návštevníkov a hlavne pre dámy k sviatku to bol nádherný darček, skutočné pohľadenie duše.